Poďme si spolu prvýkrát urobiť paradajkovú polievku. Začala som s tým, že som si išla urobiť záprašku. Rozohriala som olej a za stáleho miešania som k nemu pridávala múku. Keď zápraška zhustla, pridala som k nej približne 1 liter vody. Ďalej nové korenie, klinček, bobkový list, škoricu, soľ, veľa cukru, lebo ja ju mám rada na sladko, a necháme to celé chvíľku povariť. Po asi 10 minútach som k tomu pridala 500 ml paradajkového pretlaku. Ochutnala som to a ešte k tomu niečo chýbalo. Pridala som tam cukor, trochu škorice a čerstvé paradajky. Nechala som to povariť približne 20 minút a nakoniec som tam pridala ešte čerstvú bazálku. Potom som to už len zamiešala a môžeme podávať. Ja mám rada, keď má moja paradajková polievka naozaj veľa syru. A na to, že som to robila prvý raz, to bolo dosť dobré. Dobrú chuť!